Dobrý deň, vážení diváci, dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Firma Premier bola strojárska spoločnosť v Chebe, ktorá vyrábala bicykle, motocykle a v menších sériách autá pod značkami Premier a Omega. Automobilová výroba však trvala len v rokoch 1913 až 1914. Spoločnosť pôsobila v rokoch 1892 až 1949, teda v období neskorého Rakúsko-Uhorska a neskôr Československa. Továreň na bicykle bola založená v Chebe v roku 1892 ako dcérská továreň spoločnosti Hillman Norimberg. Už v roku 1896 sa spoločnosť stala nezávislou. Výroba pokračovala aj po vzniku Československa v roku 1918. Počas Prvej republiky spoločnosť začala vyrábať aj motocykle Premier od roku 1923. Boli to jednovalcové 500-ky s rozvodom SV. V 20. rokoch 20. storočia pracovalo vo fabrike približne 550 zamestnancov, no po vypuknutí veľkej hospodárskej krízy ich počet klesol na približne tretinu. Po Mníchovskej dohode a začlenení pohraničia vrátane Chebu do nacistického Nemecka a následnom začiatku druhej svetovej vojny továreň prešla na vojnovú výrobu ručných zbraní alebo strojových dielov. Po vojne v roku 1945 bola spoločnosť znárodnená dekrétom prezidenta republiky. V roku 1947 bola spoločnosť začlenená do Českej zbrojovky a v roku 1949 bola zlúčená s továrňou na bicykle SK v Chebe, čím oficiálne zanikla. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.